pýcha, namyslenosť, nadmerné sebavedomie, povýšenosť, ale aj hrdosť, predmet hrdosti. Odvodené slová pýšica, pyšný. Príklad. O namyslenom človeku sa hovorí, že je pyšný ako páv. Skôr ako budeme pokračovať, poprosíme vás o odber, aby ste neprišli o ďalšie zaujímavé témy zo slovenského jazyka a literatúry. Ďakujeme. Prepich, veľké bohatstvo prejavujúce sa v spôsobe života. Odvodené slova prepichový, prepichovo. Príklad. Býva v prepichovom dome. Pikať, znášať trest, trpieť. Príklad. Za svoje činy musí pikať. Pír. Po prvé, rozšírená poľná burina. Po druhé, červeň na tvári. Odvodené slová. Píriť, píriť sa. Príklady. Pír je burina, ale má aj liečivé účinky. Keď ju učiteľ pochváli, zapíri sa. Pisk, papuľa zvieraťa, odvodené slová. Piskatý, pištek. Príklad. Okolo pisku kravičky Betky lieta motýl. Pýtať sa, dávať niekomu otázku s cieľom dozvedieť sa, zistiť niečo. Odvodené slová, spýtať sa, opytovať sa, vypytovať sa. Príklad. Turisti sa farmára pýtali na cestu k rieke. Dopyt. Záujem o získanie tovaru alebo služieb. Príklad. Po novom románe je veľký dopyt. Pytliak. Kto bez povolenia loví zver a chytá ryby. Odvodené slová. Pytliacky, pytliactvo, pytliačiť. Príklad. Pytliak striehol na zajaca. Kopyto. Rohovitý obal na prstoch niektorých zvierat. Odvodené slová kopytko, kopytník, párnokopytník, nepárnokopytník, kopytový. Príklad. Spod konských kopýt odlietali kusy zeme.